Väčšina školákov sa nevie dočkať letných prázdnin. Veď komu by sa v takom teple chcelo učiť? Ale výnimky predsa existujú a takmer 350 detí sa počas júla a augusta teší na to, že sa dozvie niečo nové. A dokonca na univerzite. Je to možno neuveriteľné, ale deň po odovzdaní vysvedčení sa zaplnila aula najstaršej slovenskej univerzity malými študentmi. Slávnostnou imatrikuláciou a študentským sľubom tak odštartoval 13. ročník Detskej univerzity Komenského. Pre pedagóga nemôže byť väčšia radosť, ako keď má zvedavé deti, a toto sú presne tie deti, ktoré majú častokrát už aj veľmi sofistikované otázky sformulované, ktoré vďaka tomuto projektu budú môcť klásť vedcom, prípadne politikom, ktorí im budú dávať prednášky. A práve prvú prednášku počas tohto ročníka Detskej univerzity Komenského mal predseda Národnej rady. No poviem, že mám predtým celkom veľký rešpekt aj trému, a keďže bolo povedané, že musíme mať všetci prednášky, ktoré sa začínajú slovom prečo, tak sme to zobrali tak parlamentne a prednáška by mala byť teda na tému prečo je predseda Národnej rady Slovenskej republiky druhý muž v štáte. V čase, keď sme si uvedomili, že nie je zvykom skutočne hrať divadlo aj v lete v Bratislave, hoci je to vo všetkých európskych veľkých mestách ako prirodzené, tak tu na to nie je také jednoduché, tak sme museli hľadať nejakú náhradu. Vtedy prišla moja manželka s týmto nápadom, urobme detskú univerzitu, a tým sme sa stali jedným z prvých v Európe a jednou zo vzorových univerzít, detských univerzít. Trinásty ročník svedčí o tom, že myšlienka začala, realizuje sa, zdokonaluje sa, zväčšuje sa, čoraz viac ľudí získavame pre spoluprácu, pre aktivity, a myslím, že to vylepšovanie do budúcnosti je veľmi dobré. Je to z každej strany organizátorov, spoluorganizátorov, hlavne tých mimo aktivít, ktoré sú mimo prednášok, tých, máme tomu workshopy, tak po slovensky, ale to veľmi tieto mimo aktivity, mimo prednášky sú veľmi zaujímavé. A nielen, že plná tá aula, ale mi viacej ľudia hovorí, že sa nedostali vlastne ich deti. To znamená, že je naozaj o to takto obrovský záujem. A to, čo je, očakám ako taký prínos, je, že sa stalo vlastne samozrejmým, že vlastne deťom, či zo základných, alebo aj zo stredných škôl, sprístupňujete svojím spôsobom, myslím, 8-ročné gymnázie, sprístupňujete vlastne univerzitné vzdelanie a trochu ich nasmerovávate na vedu a výskum. Cyklus prednášok obohatili aj tento rok sprievodné podujatia a 34 workshopov. Pôjdem do Energolandu na Army Workshop a loďou. Dosť sa teším na ten Army Workshop. Tam budú ako tie diela, zbrane, ale tie vojenské, tie, takže celkom sa teším. Teším sa na všetky prednášky, najmä kvôli tejto zábave a na všetky workshopy, lebo oplatí sa sem ísť. Vážne, 6 rokov sme tu, posledný rok, treba si to užiť. Detskú univerzitu Komenského poriadame v spolupráci s ministerstvom obrany každý rok. Vzhľadom na to, že sme na letisku, sme si pri deti pripravili aj ukážku leteckej techniky, to znamená, že deti si budú môcť pozrieť leteckú techniku aj na vlastné oči. Vráťme sa však do divadla Arena, kde sa deti od 9 do 14 rokov mohli dozvedieť napríklad od riaditeľa činohry Slovenského národného divadla Romana Poláka práve to, prečo je divadlo iné ako film a televízia. Herec vo filme hrá situáciu, záber niekoľkokrát po sebe, až kým režisér nie je spokojný. Režisér povie, posaď sa a buď uvoľnený. Nastíme to. Jeden záber. Nie, bol si zle uvoľnený, viac sa uvoľnil. To si prehrám, to uvoľnenie. Buď prirodzene uvoľnený. Pre Západoslovenskú televíziu Erik Nemec.